Marco. Masz fifusie w nas. No to możemy wszystko zabawić. Możemy, kludnie. Tu są, że pójdzie stream. A kiedy nie, to dla mnie miała. Ja są tylko właśnie mniej. Tak, i ja. Wysyłać. No tu si. O vedo. No tu si. Marek. No. No tu si. Dobre, parada. Tu mi. Co? Nič, dvojo, len som musel že pripojiť. Ja, ale trojo sme tu, len ty tu máš dva účty. Hej, však. Malo by mi to ísť, neviem. Oľam, čekaj. Tak čo hováš na YouTube? Pošlem si do skupiny. Ok. Oľam, čekaj. Co? Tak čo hováš na YouTube? Pošlem si do skupiny. Ok. Oľam, čekaj. Co? Dobre, ja sebe tu ochavím chat. Ochal si? Ešte nie. Zeši Marek do piči. Tuši. Tak čo tak búchaš? Máš. Kto búcha? Díky. Mám čas, ja vyskúšam. Troch divákov, more. Tak to? Ja znam. Kde si? A ja? Neber. Kubo? A ešte? No kde tam to mám? Čo to mám? Psie žrádlo, more. Nie. Nestrím toto. Asi ťažké bude, čakaj. Nie, je originál, dobre. Zarúca mi na šťuku. Jak to, že ty máš cmu a ja mám deň? Neznám. Ja mám týždeň. Ale máš zamračeno, či mlhu máš a ja nemám mlhu. Abo ja mám inče počasie. Ja mám jasno proste, až u mňa vidím všetko. No to však. Už aj ja. No ty tam jaká aké šumné to. Opač teraz nie, ak som nastavil sebe. Nejdem plávak.
I to ta ciò robi. A vidíš pizza Povero. Kubu? My tu lapáme ryby v Co slunci. to? Seru z Kubo. Povero. Ideme vymeniť za udicu. Rene by tu mal bod asi. Čo je zrejme? Není tu asi ešte. Dneska dáme FIFA. Tam sa je chlistý. Kde si pošol? Ja išiel sebe kúpiť či vymeniť udicu. No, kde to ten sa robí? Lápam, lápam, nebo ešte nič. Vymeniť hadicu. Kde teda lepšie šukať? Dobre, Tam je. Môže tu mi lapí. Kde tu bude? Slunečnica pále tam. Toto čo robí. No. Nie. Neznám. Ja nebúcham nikde. Sladku. Tak. No, to tam aj nie. Tak. Tam ho tá letí na ten kôš. Ja už hladkú rybienku. Čo? Ja už som chytil rybičku. Chove do. Plamačík. A šradlo. Takže vecok FIFA. FIFA. Co? Ale vecok FIFA 16. Jop. Ale ultimate aj. Hej, hej. Aspoň Kubo môže vidieť, jak dostaneš. Tak nemám dobrý tým. Ani ja nemám dobrý tým. Mám slabý. A tam práve, že nemám úplne nič. Lápaj, lápaj. Ty Kubo, lápaj, lápaj. Ja už Kubo, mám rybu. Napíš, co práve teraz robíš, hej? Napíš mi, co práve teraz robíš. Marek. Kde čo si? To? Marek, ho vedú nenapil. Už sa pripája mu. Budem ju trimať, čakaj. Pripojíme na tebe. Hej. Nepíše mi to tuto. Myslím, že by ma pripojilo na tebe. Ja vidím na tým na YouTube. Dobre, ale pokutu, ne? Neznám, dostanem asi peniaž. Ležím a kúkam. Pokuta more, vidím. Ja ulapil tiež toto, ale väčšiu asi sa mi zda, bola väčšia. Hovej. Také dať sa tak maga, bo co? Hovej. Čom som mi pri tebe? Dý, mne nejde pripojiť na tebe, čo mi nejde pripojiť na tebe? No co ja znám? Ani tu nemám, že... Marko, pretože... Pripoj sa. Čo má? Tu je vlnená. Urob to tú miestnosť a ja sa pripojím na tebe. Ja aj tu, Marky. A co mám dosť? Pripojíš sa ti na mňa tedy? Pripoj sa na mňa. To nedá sa. Dobre, no to sa pripojíme na ce. Čo mi nejde, more? Tebe ide a mne nie. Urobil som miestnosť. Však ja sa tu mám. Ja som pripojený v tej rúmke. Ja znam, ale mne tam nejde pripojiť nazad. Ale ja sa tu mám. Kde? V tej rúmke. Hej, ale nevidíme sa. Lebo ja som iný. Už. Ja by ses nich spalil, ty ovco. Idem tam. Ok. Ja budem zmeniť hadici tam, prebač.
Ti udíci nehadí co. Ty chuj. Kubo, vecka, budeme bať fifu ešte, hej? Ty ja lápam rýby, môj. Už mi cignú to ten háčok. Bojili si. Ja mám 191 chlipsy. Keľo? Zíga. 191. Ja som sa kúpil bojili si, mám 150. Celý rok, môj. Co som lápil? Ty toho, tá rýbka, môj. Golden Shiner, to čo je? Ryba. Logicky. Jak? Zlata co? Neviem, Shiner. Shiner. Berem ju, hej. Predáme ju. Môže, ste lepší navíjak. Ten sa kúpim. Felix 500. Kubo, píš za to Kubo, nie? Co no, ty tam, áno, mám. Co ste robili? No, je to drahota. Lápim rybíčku. Nikto, co som za zlapil? Sunfish. To co je? To je kapor, ale není to kapor. Taká maľučka zlatá rybka. Nie, taká diamantová zlatá. Treba mi 2000 na udičku. To dosť. Tá píšda, co more, ešte nenudzíme. Kubu. A co mám písať? Tá horka co? Jeden chuť napíšeš. Neznam, asi FIFA by po neho bola taká, ne? Veď sa za mnou vejšiš. Neznam, je to jedno, čo se ne, ja budem baviť toto, čo se. Ja sa mu prispôsobím, ako. Kubo, píš, čo chceš, že by sme sa bavili a budeme baviť. A mi jedno. Nechceš. No Hutor, čo chceš, že by sme bavili? Hutor, čo chceš, že by sme bavili? Keď chceš, dáme aj FIFA teraz, kľudne. Na pokoju není problém. By si videl, že čo? Daj dajte FIFU. Dobre, idem dať hru. A ja. Dobre, tá Kubo, doraz zapnem stream od znova, buď tu. Hej, no, potom...